Ďakujeme veľmi pekne za privítanie. Keďže máme troška trému, tak my sme si pripravili aj ťaháky. Ty máš trému, ja mám ťahák. Vážení hostia, divadelníci, ochotníci, priatelia divadla. Teraz vám naši mladí herci zahrajú divadelnú hru Trňanský škriatok. Je to príbeh o škriatkovi z krajiny fantázie, ktorý zhruba pred 100 rokmi blúdil svetom a hľadal si svoje miesto. Svojím šibalstvom pomohol premenil a zdokonalil mnohé známe veci vo svete. Samozrejme, je to fikcia a akákoľvek podobnosť s konkrétnymi osobami alebo miestami je čisto zámerná. Preto by sme vám v krátkosti chceli povedať o tom, ako vôbec detský divadelný súbor vznikol. No ako vznikol? No dotlačili nás do toho deti. Namiesto toho, aby sa hrali na počítačoch a mobiloch, stále dobiedzali, až sme im museli sľúbiť, že s nimi niečo nacvičíme. Ale potom, ako sa deti do toho s nadšením pustili a videli sme ich veľkú chuť a potenciál, tak sme si povedali, že má to význam, ideme do toho. A preto dnes oficiálne vzniká detský divadelný súbor Trňanský škriatok. Predstavíme sa vám s rovnomennou hrou, ktorú sme napísali špeciálne pre túto príležitosť. No a čo k tomu dodať? Vystúpiť s niečím novým je vždy ísť s kožou na trh. Obzvlášť aj publikum, tak ako dnes, je plné divadelníkov, divadelných znalcov, odborníkov, hercov, tak veríme, že drobné chybičky nám odpustíte a že sa pri tom aj zabavíte. Ďakujem. To sú moje staré divadelné kostýmy. Divadelné kostýmy? Ty si hral v šatách? No veru hral. A vieš čo? Aj dobré by mi ešte boli, keby mi teta Daniela trochu popustila. Čo tu máš ďalej? No to si srandu robíš zo mňa. Čak to rodinné dedičstvo toto. To môj otec v prvom divadle svojom dal. A? Akom? Vtedy. Ľudia Boží, zaiste tu čudujete sa nad divnými udalosťami týmito. Sú to divné cesty Božie. Tá dobrá pani skáštila, ten anjel premenil sa zase na škriatka. Na to škriatka krevenákovie. Vidíš? Ešte stále to tam je. Prvé divadlo, ktoré sa tu hralo, sa volalo Škriatok. Škriatok? Zvláštne. Aký bol ten škriatok? A odkiaľ bol? A ja by som chcel vidieť takého škriatka. No odkiaľ bol? No z fantázie preca. Čože? Z fantázie? Porozprávaj mi o tom, starky. Prosím. No teda, dobre. Tak teda počúvam. Všetko sa to začalo ešte veľmi dávno. To sme ešte neboli na svete. To máš pravdu, ale všetko sa ťa počúva. Keď niekto niečo pekné vytvorí, alebo je niečo šikovný, sú za tým múzy a fantázia. On ich síce nevidí, ale oni tam sú. Čo sú to múzy? Múza? To je inšpirácia. Napríklad, keď máš na niečo talent, pozri sa, ako napríklad taký veľký maliar Martin Benka maluje svoj slávny obraz. Daj tam troška žltej, nech je lúka prehriata slniečkom. No,
ešte kúsok pridaj. A zelenej, nech dýchne život každej rastlinke. Gabela, si nezabudí, nech sa nebo ako mora v letom vám. A nebolo by troška aj tmá, modrej? Daj pokoj, neruš nás. Nijak sa to nepozdáva. Zdravím ti, daj si odchod a nechaj nás pracovať. Odkračaj, kade ľahšie. Pekne vravím. Lebo čo? Lebo sa s tebou porátame po svojom. No to by som chcel vidieť. Vidíš, čo si urobil? Ako to teraz vyzerá? Aj tak to bolo také suché pole. Teraz to máš smrť. Povedz mu, nech domaluje duhu a nazve to napríklad po búrke. Uvidíte, ako sa to chytí. Po búrke, hej. Upokojte sa. Pamätajte na to, že ste mierumilné múzy. Ja už budem dobrý. Nechajte ma. Poďme, toto sa už musí dozvedieť Fantázia, no nie? Nie. Len tej prosím, že nevravte. Ja už budem dobrý. Aj farbičky mám nové zloženie. Haló, Fantázia, kde ste kto? Čo je to tu za zlík? Pozri sa, čo zas vyparatil. Martinovi Benkovi zničil celý obraz. Ale veď ti vravím, nechaj ho domalovať duhu a taký obraz vznikne, že ešte 100 rokov ho budú v Národnej galérii vystavovať. Och ty, stále sa niekomu do roboty miešaš. Nikoho nenecháš v kúde pracovať, iba čo by si sa bláznil stále. Fantázia, nerob s ním poriadky. My ideme ešte skúsiť zachrániť, čo tento tu zničil. Počkajte, neskúsime tú dúhu. Naozaj nechcem sa nič skúsiť. Nemyslel som to zle. A naozaj to chcel troška vody. Ale veď, múzi to tak nemysleli. Každý sme na niečo súci. No a ty tiež. Len musíš prísť na to, čo je pre teba to pravé a v čom budeš najviac dosložný. Tak mi poraď, Fantázia. Na to musíš prísť sám. Svoj talent máš skrytý vo svojom srdci. A ako z teba dostanem? Hej, talent, hýbaj von. Chcem vedieť, na čo som súci. To, na čo si súci a čo ti pôjde najlepšie, zistíš, len ak chytíš rozum do hrsti a počúvneš svoje srdce. Ľudia vďaka nám dokážu úžasné veci. Ľudia majú rozum, šikovné ruky, dobré srdcia a veľa toho vytvorili a dokázali. Pozri, výšivka, aká krásna farebná. Píšťalka, aké krásne piesne vie zahrať. Dokonca si zvládli vyrobiť aj oblečenie. Aha, gati. No skoro ako na teba. Keramiku. A toto je čo? Jaj, ty Peťák, to je pálervo. Aj to robí dobrú náladu. Ale šup, schovaj to teraz. No nič, ja idem. A ty nezabudni. Rozum a srdce. A nájdeš to, hľadáš. Rozum a srdce? Je tých dvoch zasa nájdem. No počkaj, starký. Ako to Fantázia myslela s tým rozumom a srdcom? V živote sa musíš radiť rozumom, ale i srdcom. Musíš mať vedomosti, ale i skúsenosť. Musíš poznať fakty, ale zároveň robiť všetko s láskou, aby si bol osožný nielen pre seba, ale aj pre ľudí okolo teba. A škriatok sa nimi riadil? Rozumom aj srdcom? No najskôr ich musel nájsť. Pomohla mu Fantázia. Rozum, srdce, halo, kde ste? Nevideli ste ich niekto? Máte tu niekto rozum a srdce? Aj Albertovi, Einsteinovi som pomohol pochopiť, ako je to s tým časopriestorom. Uvidíš, čo skoro z toho bude. Nobelová cena. No, tak počkaj, ja mám na tom tiež zásluhy. Áno, a ty čo vieš o zakrivení časopriestoru? Možno nie to, čo ty, ale ja som ten, ktorý ho podporoval, aby to nevzdal, keď už padal únavou a zásoboval som ho dobrou náladou a... Tak tu ste. Vedela som, že vy dvaja sa budete zás niekde dohadovať. Tak sa dohadujte.
Dovolujem si tvrdiť, že na Einsteinovej teórii relativity mám ja, rozum, najväčšiu zásluhu. Akože myslíš bezo mňa? Komu čo? Aké ono je relatívne? Teória relativity, ktorá opisuje vzájomné pôsobenie priestoru a času voči hmote, vysvetľuje napríklad zakrivenie časopriestoru. No, jasné, jasné. Všetci chápeme tento časopriestor. To ako keď povieš kopačovi, aby kopal odtiaľ to tamtým smerom až do večera. Ale túto kamarát prišiel za nami asi kvôli niečomu inému. No, mňa za nami poslala fantázia. A čo nás potrebuješ? Ako ti vieme pomôcť? Ja vlastne neviem. Robotička pre mňa. Treba trošku rozum doliať. Prestaň rozum! Nieč kriatok dohovorí. Chcem vedieť, na čo som súci, na čo mám talent a čo by som mal robiť do konca svojho života, aby som bol osožný. Nebuď smutný, neboj nič, kamarátku, bratku. Veď my sa o teba postaráme. A tedaž čo? Ako mu pomôžu? No, musia len hľadať. Ale ako? A kde? Však, veď, rozum pozná predsa celý svet. A srdce pozná ľudí, čo ich trápi a čo potrebujú. To má na čo? Však na cestovanie v čase a priestore. Čas a priestore. Najskôr rozum a srdce zobrali škriatka do Paríža. Mesta módy, romantiky a umenia. To je paráda! To je rýchlosť! Pozor! Eiffelová veža! Tam pristaneme! Brzdím! Čo keby si skúsil tanec? Tanec rozvíja koordináciu tela, držanie pohybu. A samozrejme, estetické cítenie. Pozbudzuje držanie tela v každom veku. Je umeleckým, emocionálnym vyjadrením myšlienok. Posilňuje telo. Poskytuje radosť zo života. Dobre, dobre, pochopil som. Skúsim to. Pozri na toho Charlieho. Spievať vie, ale filmy sa ešte nemá. Ale vie aj tancovať, aj sa šikovne pohybovať. Ale s týmto suchým výzorom treba niečo spraviť. Ale čo?
Angažovať pri výrobe látky, ktorá bude pre niekoho aj prospešná, nielen estetická. Už si spokojný? To znie lepšie, ale kde by sme niekoho našli? Hej, tu v Amerike už len niekoho nájdeme. A za kým sa teda vybrali? Za pánom Strausom. Ten sa presiahol do San Francisca, aby predával zlatokopom oblečenie. Paráda! To bude sa škriatka boháč! Wow, perfektné! Zlato! Práve zlato! Čo sú to za novice? Ďalšia diera! To musím jej vyriešiť! Prídem o všetok poklad! Čo si mi to predali za zmetok? Trasa to! Nedrží to! Je to slabé! To máš kvalitné stanové plátno. Však vidíš, je to slabé! Vymyslí niečo lepšie! Ale čo? Pozri, aký je smutný. Mali by sme mu pomôcť. Tak nech použije niečo pevnejšie. Napríklad balnársky drill. No nerozumieš, riflovinu. Ty zase mudruješ. A pozri, škriatok už zase niečo vyvádza. Východnej dĺžky. No, to sme z toho múdri. Ja to tu preskúmam.
Čo je? Nejaké tu ticho. Stratila som zrkadlo, vola, kde mi vypadlo. Tu sa mi páči. Zrkadlo, kde tu sú dobrí ľudia. Hop, zrkadlo, kde mi vypadlo. Zrkadielko mi treba, večný ako kusko. Vy, peťári! Čo? My sme to neboli! Len sa netvárte, ste vy dobrí herci a divadlo by ste mohli zahrať. To nie je žiaba. O čom by bolo? O dobre! O zle! O láske! O nenávisti! O pravde! O klevetách! O sviatkovi! To ver! O mne zostávam na trhni. A toto bolo teda prvé divadelné predstavenie, ktoré hrali ochotníci na trhni. Však ale, veď to môžeš už aj teraz. Začni, kým ťa šviatok pokúša. U pivárníkov sa narodil chlapček. Utekám tam, nech mu srdičky dobre nadelia. Nech dlho dožije, nech je zdravý a bohatý duchom i výrečnosťou. A aký talent mu ešte dáme? Počkajte, srdičky. Toto je môj človek. Nech je z neho divadelník. Dobre, nech je mu divadlo súdené. A ako sa bude volať? Paľko, Jožko, Ondrej. To sú také bežné mená. Nech sa volá nejak výnimočne. Nech je to Izidor. Ďakujeme naozaj aj Ujovi Iťovi, že vedie a viedol dlhé roky ochotníkov divadelných tu na Trni a že aj vďaka nemu vlastne táto naša mládež prejavila takú ochotu a radosť hrať divadlo. A dovolte, aby som vám predstavila týchto našich nádejných a úžasných hercov. Takže v dnešnom divadelnom predstavení sa vám predstavili ako škriatok Tomáš Krnáč. Ako srdce Marek Krnáč, rozum Jakub Poliak, fantázia Peťa Drozdíková,
múza Hanka Poliaková. Ďalšia múza Elka Marečeková. A do tretice múza Magdalenka Štefková. Starkého strňa si zahral Šimon Krajčí. Vnúčika Matúš Poliak. Maliara Levyho Štrausa a trňanského chlapca Filip Mareček. Charlieho Čeplína a trňanského chlapca Dávid Paluch. Zlatokop a trňanský chlapec Damian Valentíny. Trňanské dievčatá boli Klaudinka Zetochová a Aťka Zetochová. No a samozrejme v réžii mi pomáhal môj manžel Vladimír Poliak. Pomocnú réžiu sme mali v podaní vlastičky Slavíkovej. A za technickú podporu by sme sa chceli poďakovať Martinovi Viktorinimu. Ešte raz všetci veľmi pekne ďakujem. Zážitok, bolo to úžasné, ako vám, manželom Poliakovcom, ktorý teda dúfam, že budete rozvíjať aj naďalej tento kultúrny život u nás v obci, lebo bolo to úžasné aj tým potleskom, aj potleskom. Ako aj všetkým, ktorí vám pomáhajú pri tom, ale aj vám hercom, mladým. Boli ste úžasní. Ja vám prajem veľa, veľa síl, aby ste aj naďalej takto nacvičovali a mali chuť a čas na to. Ďakujem veľmi pekne. Vidíte, aké je to krásne. Toto poteší každého ochotníka, každého režiséra, pretože nezahynie divadlo na Trne. Sami vidíte, nezahynie, ostane na veky. Ďakujem pekne.